Dobre, držte sa každopádne, komunikujte, hej, hlavne, to bude dôležité. Ako sa cítim, keď nemôžem šprintovať, nešprintujem, ale držím sa v tej skupine. Stále hakujte. A poďme, 400-500 W. Nie na špici. Stále v háku. Križovatka. A ide sa. Dýchajte. Do háku všetci. Dobre, oddychujem. Z jazdy oddych. Musím oddychnúť. A tu je? Jo. Thank you.
Vole, se posrali, ne? Cítím se zle. Vypadol jsem. Som out. So mnou tu je jeden dobrý sprinter. Já jsem v prdele, mě vypadl internet v začátku a teď jsem vzadu. Pohodě. To je bez šance dojet. Zkus chytit pěrku a chodci něco. Thank you.
Dýchajte, dýchajte. To nejsou lidi, vole. To jsou stroje. Jste tam 17. K nám jdu odpadlíci z vaší skupiny. Jsme v předposlednom koliečku. Dýchaj, dýchaj, dýchaj. Sa šprintuje, ako keby sa o niečo šlo. Ja.
Idete do posledného kola. Šetrite na tom šprinte. Iba tam buďte. Nešprintujte. Iba sa vyveste. Hej, vole, ja sa snažím, ale... To je iná rachota teraz. Drž, drž. Ako ti pôjde? Ja, ja. Iba sa vyveste, nešprintujte. Druhé, tretie kole sa buďte. Iba sa vyvážajte. Dýchajte, dýchajte, oddychujte už. Už oddychujte. Ide posledný kopec. Vôbec neriešte prejazdy. Iba tam buďte. Petra, ak sa budeš cítiť na útok, choď. A ostatní ho nenaháňajte. Iba tí, čo pôjdu za nimi. Budú rádi, že uvisím. Dobre, uvis. Držte sa Rakúšaka Filip Šantaj. Rakúšak Filip Šantaj, čierny dres. Alebo Laco Rybarik. Laco ten chodí netakticky. Ten vám to rozbehne. Idete super, chalani, idete super. Radím, máš 4-3 vatu na kilo. Ale to by nemal byť problém. 5 minútovku máte super všetci. Máme. Minúta 47. Poď! Iči! Vypad mi penálti. Řetěz. Sorry, chlapi. Prdele! Knut,
Já jsem čurák. Piči! Ticho, pojď! Hakujte. Rakušáka sa držte. Filip, santaj. Chlapi, sorry. Nič sa nedie, poď. Jsem čurák! Vole. Masakra. Tak to je jiná. Musím si přitáhnout pedály. 29. Co se stalo, Karle? Vycvakla mě tretra a spadl mi řetěz, ty vole. Doklouzal jsem dva ráce, jasně. Tak to je skoro, no. Ale, no. Bedná lesná.